Ako ste sa vy spolu zoznámili? Ak si môžeme teda vedieť. Prirodzene. Tak ale, že či to bolo cez internet, alebo niekde na nejakom bare, na nejakej diskotéke, alebo niekde, ja neviem, prípadne v kine. My sme byli dlho kamarádi a tak sme nejak kolem sebe chodili. A čím dál, tím víc sme si rozumieli, takže to bylo takové přirozené, nenásilné. A ja som jezdila do Rajnochovic na brigádu. A Jirka od tamá pochází, takže tam jsme se potkávali a byl tam takový místní bar, takže tam byly takové veselé večery a tam to nějak začalo. Ako teda vyzeralo také ty vaše, alebo to vaše prvé rande? Já ani nevím, co bylo naše první rande. První rande bylo asi v neděli, kdy jsme se seznámili. A to bylo vlastně dopoledne, kdy jsem přišel vlastně za Verčou ke koním a že tam vlastně chodívala a pomáhal se mi vlastně pokluzat koně, hřebelcovat. Super. No, takže také aktivné. Čistit, no, ano. Samozřejmě. Krásné. A vyskúšali ste vy, alebo teda niekto z vašich známych, také nejaké teda zoznamenie sa cez nejaké zoznámky, cez internet, alebo kedysi bol teletext napríklad? Ja vôbec. Ja som to nejak nevyhledávala a... Tak prirodzene. Prirodzene, tak. A čo si myslíte o tých zoznamovacích inzerátoch a týchto takýchto veciach? Ja mám kamarátky, ktoré si tam našli životní partnery, takže si myslím, že to není špatné, ale na druhou stranu by tam človek měl být asi hodně obezřetný, protože tam určitě je spousta podvodníků, aby člověk nenaletěl. Takže asi tak nějak se zdravým rozumem a opatrně, ale určitě to není špatné. A existuje také špeciálne zoznamovací agentúry, ktoré vyhľadajú partnerov na mieru. Teda podľa takých tých špecifických vlastností, že čo si teda myslíte o takomto spôsobe zoznamovania? No, za mě teda těžko říct, já na tady tyto seznamky vůbec nejsem, takže za mě ne, ale pokud to někomu takto pasuje, tak proč ne, může zkusit. Pokud nemůže najít partnera nějak, tak potkat ho na ulici nebo někde, tak proč ne. A ešte sa spýtam, že podľa vás, ako vyzerá takéto najideálnejšie rande, že čo sa páči jednému alebo druhému, že čo vás tak najviac na tom, čo vás tak najviac akože na tom zaujíma, alebo čo sa vám tom páči? Asi taková nejaká prirozenosť a nepretvářovať sa, si myslím hnedka neoslniť ako niečím, čím nejsem. Proste prirozenosť a aby potom ten druhý nebyl překvapený později. Čo si myslíte o zoznamovacích agentúrach, o nejakých zoznámkach internetových alebo teda nejakých inzerátoch v novinách? Neviem, tak ešte som sa neocitla v situácii, v ktorej by som ich musela využiť, ale tak asi človek, keď už nevie, ako nájsť svojho partnera, tak asi je to dobrý spôsob. A niekto z vašich známych? Nie, nepoznám tiež nikoho známeho, kto by si na zoznámke našiel niekoho. A myslíte si, že v dnešnej dobe je jednoduchšie sa zoznamovať, ako sa kedysi napríklad naši rodičia zoznamovali? Tak, v rámci covidovej doby sa zoznamuje veľmi ťažko, ale... Tak preto je to asi ten internet, nie? Áno, tak teraz sa ten internet viacej využíva. A neviem teda, či máte partnera, ale ak máte, teda ako ste sa vy zoznámili spolu? No, my sme sa zoznámili tu v Žarnovici tiež už v bare, ktorý nefunguje. To jak vlastne všetky bary tu v Žarnovici. A tak. A vlastne existuje také špeciálne zoznamovacie agentúry, ktoré vyhľadávajú partnerov na mieru. Teda podľa takých špecifických vlastností, že čo si myslíte o takomto spôsobe vyhľadávania partnerov? No neviem, možno to niekomu bude vyhovovať, ale neviem, ja osobne si to asi neviem predstaviť. A aké najzaujímavejšie rande ste zažili vo svojom živote? Fúha, tak na toto neviem odpovedať. No nemala som ich veľa. Dobre, tak teda aké by malo byť to takéto najsuper, najideálnejšie rande pre vás? Ako by vás mohol teda partner prekvapiť, čo by sa vám páčilo? Tak pre mňa určite nejaký zážitkový výlet, alebo adrenalinový šport nejaký, alebo dobrá turistika, tak. Čiže také niečo s prírodou a v prírode spojené. Niečo také aktívne. Áno, také. Ako ste sa zoznámili vy so svojím partnerom, alebo teda, alebo kedysi nejakými teda priateľmi, keď ste mali partnermi? Na folklórnych slávnostiach v Detve a
teda zoznamky v tom čase ešte neboli treba, neboli ani technológie, ale tak sa ľudia zoznamovali osobným kontaktom, stretnutiami. A vyskúšali ste teda vy niekedy, alebo teda niekto z vašich známych nejaké zoznamovacie teda zoznamky, také nejaké internetové inzeráty alebo nejaký iný spôsob? Áno, mám takú skúsenosť, moja kamarátka si takto našla manžela, vydala sa a žije vo Švajčiarsku už vyše 10 rokov, už je občianka a je veľmi spokojná. Tak to je super, to pekne, dobre dopadlo. Super. A čo si tak ale teda myslíte o tých zoznamovacích inzerátoch a celkovo teda o tých zoznamkách na internete? No, pre moju generáciu to asi nie je celkom prirodzená vec, ale pre mladšiu, podľa toho, čo už vidím, že sa deje okolo, tak asi je to úplne bežná vec a asi je to možnosť, ktorú potrebujú využívať. A už aj tí starší, takže myslím si o tom, že proste je to súčasť doby. Dobre, ono vlastne existuje také zoznamovacie agentúry, kde vlastne vyhľadajú partnerov na mieru, že tam teda zadáte svoje požiadavky a teda aj teda požiadavky a nejaké vlastnosti toho partnera, ktoré by ste chceli od neho mať. Tak teda čo si myslíte o takomto zoznamovaní alebo o takomto hľadaní si partnera? No tak vy ste generácia, vy ste nevideli také filmy, za sociku bol film, ktorý týmto spôsobom dával dokopy partnerov a dopadlo to veľmi zle, tak ako bolo to také podľa mňa pravdivé, že žiadna mašina nevie dať dokopy ľudí, ktorí, tak aby to vyšlo. Jasné, že sa môže stať, ale proste príde mi to také smiešné, umelé. A vy ste aké najzaujímavejšie rande zažili vo svojom živote? To si asi nespomeniem teraz, tak to. Alebo dobre, alebo teda aké by mohlo byť to ideálne rande pre vás, alebo teda bolo by teda v tej dobe mladšej pre vás, že ktoré by teda bolo takéto fajn, takéto naj? Ako by to malo vyzerať? Asi by to bolo pri nejakej činnosti, ktorú majú obidvaja ľudia radi rovnako a rovnako dobre ju aj vedia robiť. Napríklad, ak som spomínala, že hory, no tak keď raz niekto robí niečo, nejaký šport na nejakej úrovni, tak to môže byť veľmi pekné, rande. Že ísť na nejakú túru alebo niečo podobné.